Tak na stretnutí po... Počujete, a mne treba strašne cikať, ale to sa nerobí také, že sedím. Nie, nie. Nie, tak počkaj, keď mu má zase asi tak, že vydržíš? Ale hej, hádam. No vieš, verko, vieš. A devecko, devecko. Ale dajte pozor, aby nestretol. Vypnite mu port. Ale dajte pozor, aby nestretol tajného. Nie, ahoj. Kde? Kde teraz? Tam. Čúra. Aha. Všetko prepáčte, tam už stojí páni, sa nás lákla. Ide čúra, fero. Pozor na tajného hostia. A nechajte ho vo zvuku, nech máme zážitok. Nie, nie.